Pozri, toto mi dal môj kamarát Peťo, aby som si s tým spravil, čo len chcem. A toto je výsledok. Máme tu airsoftovú repliku od firmy Double Eagle. Táto firma je známa pre svoje inovácie a kvalitu kontroly. To asi znamená, že to nevyrábajú čínske detičky, ktoré to skladajú dokopy a asi nevedia, čo skladajú dokopy. Takže by to malo byť fajn. Asi. Neviem, posúďte sami. Táto firma ako taká sídli v meste Zhuan, vedľa námorného mesta Xi'an. Dúfam, že som to vyslovil správne. A je to v provincii Fujian. Sorko, toto som si musel prečítať, lebo tieto názvy si zapamätať. Chápeš, všetko je z Číny, ty vole, keď na tým pomyslím. A teraz si predstav, že Čína s Tajvanom bude mať vojnu. To bude potom airsoftová apokalypsa. Pre nás všetkých. Ale zatiaľ sme OK a my môžeme ďalej pokračovať. Spoločnosť si nie len vybudovala svoju vlastnú značku, ale aj spolupracuje s veľkými známymi firmami. Firmami, správne som to povedal. Napríklad Crossman, ktorý vyrába vzduchovky, alebo Action Sports Games, alebo dokonca Umarex. Čakoval som si ich oficiálnu stránku a zistil som na moje veľké neprekvapenie, že majú naozaj veľmi zaujímavé mňamky. Ako si isto spomínate, tak od Dčka mám aj to úterko, ktorý je taký vlastne divný hybrid USPčka. Kto nevie, čekujte staršie videá. Ja osobne tu mám pre vás teraz jednu takú špecialitku a to je M918. Je to také AR-ko s akačkovými zásobníkmi. Inak povedané mutant. Poďme sa teraz spoločne na túto airsoftovú repliku pozrieť. Máme tu CNC-čkový flash hider, krásne predpažbie vhodné na CN clamp, takisto plastové mieridlá, ktoré sú odnímateľné úplne klasicky, AK-čkový zásobník, ako som spomínal. Takisto tu majú HCS High Capacity Battery Stock, to znamená, že tam dáte fakt bez problémov akúkoľvek batériu. Môžeme si to ukázať. Je to vlastne riešené takým fajn, jednoduchým spôsobom, nič nemusíte štípať, neníče sa vám prsty, len klasicky toto posunieť takto krásne dolu, ono sa vám to odklopí a bum, T-čkový konektor. Veľmi sexy, veľmi jednoduché, krásne, klasicky teleskopická pažba, takisto disponuje aj bolt releaseom, čo je veľmi sexy vec, klasicky rotačný hop-up, bolt release ako taký máte potom na obi dvoch stranách, jeden je tu, druhý je tu, takže vhodné aj pre ľaváka, aj pre praváka. Prepínač strelby je takisto na obidvoch stranách a hlavná mňamka, ktorú má Falcon procesorovka, vďaka ktorej si klasicky môžete nastaviť citlivosť spúšte, režim strelby a dokonca aj binárnu spúšť, takže veľmi sexy vecička za naozaj vlastný peniaz. Replika ako taká stojí okolo 160 eur. Povedal by som, že full plastová samozrejme až na zásobník, takže je veľmi ľahučká, kompaktná. Niekto by si možno povedal, že není vhodná na CQBčku, ale za mňa úplne super. Kameraman, čo si myslíš? Kameraman schvaluje. M-lokové predpažbie, na ktoré si môžete upevniť accessories, hej, či už zo spodu alebo z boku. Ako som spomínal, na predpažbi máte priestor na C-clamp, jo, kde nie sú žiadne 22-kové rizlišty. Tie máte vlastne až od tohto štádia, na ktoré si takisto môžete pripasovať nejaké to krásne príslušenstvo. Ja si myslím, že je čas na nejaký malý shoot test. Môžeš prosím ťa bližšie? Ideme, otestujeme citlivosť spúšte. Prosím ťa bližšie s kamerou. Môžem? Ho, babi, prenastavený. No na to, že mám v guličkách zamiešané 40-ky a 30-ky, je to OK. Hlavne to, ako je tá citlivosť. Fakt, že strašne sexy. Posúďte sami. Vzhľadom k tomu, že som vďaka vám nadobudol 30 000 odberateľov, tak berte toto video ako taký veľký špeciál. Chcem sa vám obďačiť. A to takým spôsobom, že táto replika pôjde do súťaže. Takže pokiaľ prídeš na môj Instagramový profil, kde bude fotografia tejto repliky a dáš tam like, označíš tam nejakého kamaráta do komentárov a takisto mi dáš follow, možno ťa na konci mesiaca vylosujem a túto repliku získaš. Samozrejme, k tejto replike môžete veľmi poďakovať do komentárov pod video aj Peťovi, ktorý túto repliku daroval do tejto súťaže. Peťo, ja ti ďakujem, že takto pomáhaš komunite. A takisto nezabúdajte, že stále ešte beží súťaž pre členov o AK-74. Takže pokiaľ si členom, tak budeš v losovaní aj o AK-čko a takisto aj o toto úter AK-47. Takže dá sa povedať, že dve AK-čka. Či toto je EK-čko, hej? Toto není AK-čko, to je EK-čko.